freke di poješ kupiť do piči ma najeb. Bol som teraz kúpiť. Aha, dole som bol v potravinách, predávajú kufre. 1 plus 1 zdarma. Koľko? Stačí? Stačí takýto? Či pohodička? Čo mi ešte treba? Do toho chceš narvať celý počítač? Kufor. Počítač. Kufor s počítačom. Ešte nejaké otázky? Boy. To je pičovina. Prečo na tej strane ten kokot? Bull. What? Is he cheating or what? To kto mi najebal hlavu len tak? Ok, jak môže vyzerať zbraň? Toto je normálna zbraň. Gulky z normálnej zbrane idú takto, si predstav. A teraz si ukážem. Hizi. V hizi idú, vieš, a gule. Ty proste vystrelíš a tie gulky idú tak. Takto. Toto je rozdiel medzi normálnou zbraňou a v hizi. No sa nebudeme baviť nikdy. Nikdy. Nikdy sa o tom nechcem baviť, nikdy. Nervy majú kokot! Ujo, dáš sa! Nie, Ujo! Jo, však ja chcem byť kamarát, Ujo, pár centov iba, pár centov. Som v lobby denení Achkare. To je nejaký bezďak. Kde som? Zabral mi auto! Lebo som bol greedy si nastaviť helmu znova. Mám to v piči. Masičko. Ja, kde je? Ty si v aute? Haló? Nie som v aute. To prečo rozprávaš? Však ťa spektejtím, ty retard. To môžeš rozprávať? When you try your best but you don't succeed. Musí pojedlo. Ty kokot! Unleash the Kraken! Za bolučko! Kokos, moment. You have no fucking head, what the fuck? I got big head, brother. You have no head. I don't see your head. Dúfam, že skápe ten kokot. Traktorista vyjebány.
Ty totálny clown ma zabije! To píče veľkonočný zajac! Ja zajebem royalitu a totálny normálne, že... si stiahnem tvár dole. Maťo! Tento Glock chat by som aj vybral. Koľko dáme? 20 eur? 80% šancu? OK, rolneme to a poďme na to. Som gate.